Tak pre mňa je to obrovská česť. Ja keď som sa dozvedela, že ma pozýva pán Kraus, tak som sa veľmi potešila a myslím, že to je taká česť pre každého človeka, ktorý to niekedy videl, ktorý to sledoval a ktorý aj pozná tú fantastickú prácu, ktorú už 10 ročia odvádza pán Kraus. Rozmýšľala som nad tým a popravde vôbec si neviem predstaviť, ale tak dúfam, že to bude o tej najnovšej knižke, ktorá vyšla síce minulý rok, ale minulý týždeň sme dostali dve také krásne ocenenia, že sa stala najkrajšou knihou roka 2012. A potom aj taká druhá anketa, čo bola, tak to bolo 3. miesto, tak možno kvôli tomuto. Teším sa, ale som aj trošku nervózna, lebo videla som veľa dielov. A niekedy to bolo veľmi vtipné, niekedy to bolo veľmi vtipné, ale na úkor toho respondenta. Takže som trošku nervózna.